Pán Ježiš sa od svojho zmrtvých vstania 40 dní zjavoval svojim učeníkom. Na 40. deň nastal čas, aby sa vrátil k svojmu otcovi, od ktorého prišiel. Najprv sa rozlúčil so svojou matkou a s apoštolmi. Potom sa vybrali za Jeruzalem na Olivovú horu, kde sa rozlúčil aj s ostatnými učeníkmi. Roztvoril náruč, ako by si chcel privinúť náruč všetkých ľudí zeme. Lúčil sa s prísľubom zoslania Ducha Svätého. Keď zostúpi na vás Svätý Duch, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaleme i v celej Judei, aj v Samárii a až po samý kraj zeme. Keď to povedal, pred ich očami sa vzniesol a oblak im ho vzal spred očí.